Joe Biden sa už s Donaldom Trumpom nestretne, nebude sa totiž pokúšať o svoje znovuzvolenie za amerického prezidenta. V nedelu večer totiž povedal, že odstupuje z kampane a podporuje svoju viceprezidentku. Dnes sa teda pokúsime zistiť, čo to pre americké prezidentské voľby znamená. Je útorok 23. júla, meniny majú olgy a dnes sa pripravte aj na príležitostný dážď. Stále však bude poriadne teplo a dusno, i keď nie až tak extrémne ako pred pár dňami. Denné maxima by sa mali pohybovať medzi 23. až 32. stupňami. Počúvate Dobré ráno, denný podcast denníka Sme s Tomášom Prokopčákom. Viete, ako sa hovorí horúcemu piesku v knižke Dovolenka. A kde je ideálna dovolenka? Na stránke dovolenka.sme.sk. Vyberte si ideálnu dovolenku za konečné ceny na dovolenka.sme.sk. A teraz už krátky prehľad správ. V Trenčíne skolabovalo kardiocentrum, ktoré ošetrovalo ľudí s akutnými stavmi. Dôvodom je, že nový šéf nemocnice odvolal primára kardiologického oddelenia, následne dala výpoveď väčšina lekárov. Pacientov z okolia Trenčína teraz musia prevážať do Nitry, Bratislavy či Martina. Viac o tejto situácii píše Jan Krempásky na Smeska. V prípade vraždy Daniela Tupého sa zmenil zákonný sudca. Znamená to, že obžalovaný Adam Puškar teraz musí súhlasiť s pokračovaním v dokazovaní. Ak to neurobí, dokazovanie sa bude musieť vykonať na novo. Puškar tvrdí, že je nevinný. Slovinský cyklista Tadej Pogačar sa po triumfe na Gire stal aj víťazom Tour de France. Francúzske cyklistické preteky vyhral tretí raz, tento rok vyhral aj v záverečnú časovku. Vyhrať Tour a aj Giro sa naposledy podarilo v roku 1998 Talianovi Markovi Pantánimu. V nedelu si koncert ACDC pozrelo zhruba 100 tisíc fanúšikov. Koncert australskej hardrockovej skupiny v bratislavských Vajnoroch tak priniesol nový slovenský divácky rekord. Ak vás tieto správy zaujali, viac nových nájdete na webe SMSK alebo v aplikácii Deník SME. Good day. We are coming on the air with significant breaking news and a critical moment in the presidential race. NBC News has learned President Biden will step aside as the presumptive Democratic nominee. He will suspend his bid for a second term. Najskôr bola katastrofálna debata v CNN. Nasledovali týždne stupňujúceho sa tlaku amerických demokratov. Úradujúci prezident Spojených štátov Joe Biden nakoniec tento víkend urobil čosi, čo ešte pred nejakým časom by bolo aj nepredstaviteľné, teda oznámil, že odstupuje z kampane o znovuzvolenie a už sa nebude uchádzať o úrad amerického prezidenta. Čo ho k tomu viedlo, kto je Kamala Harris a ako sa americké prezidentské voľby v tomto okamihu zmenili, to sa už budem pýtať zahraničného redaktora denníka SME Daniela Hoďku. Dano Biden nakoniec nebude kandidovať. Prekvapilo ťa to špeciálne po tom, čo sme sa to koľko, dva týždne dozadu o tom rozprávali? Tam je dôležité časové hľadisko. Ak sa pozriem na vývoj udalostí za posledných niekoľko dní, tak to až také prekvapujúce nie je. Ak si spomeniem na naše posledné stretnutie v tomto štúdiu, vtedy by som ešte nebol sa úplne stavil, že Joe Biden to vzdá, pretože on tým hlasom, ktoré sa rozbehli po tej katastrofálnej debate, on dlho im odolával. A podľa informácií, ktoré prenikli do amerických médií, bol dokonca vyslovene, že podráždený a nervózny, že jeho sa osobne dotýkalo, že jeho sa tí jeho najbližší ľudia snažili presvedčiť, že by mal z tej kampane odstúpiť. Tej emoci úplne rozumiem, ale ešte v sobotu to vyzeralo, že nikam neodchádza a v nedelu večer bolo všetko inak. Áno. Ako hovoríš, piatok sobotu, tie informácie, ktoré sa šírili, boli také, že, že Joe Biden sa vyslovene zaťal. Napriek tomu, že, že ešte v piatok sa... Ak nechcem priamo povedať, že proti nemu, tak na stranu tých skeptikov postavili takí ľudia ako Nancy Pelosi alebo Chuck Schumer, čo sú výrazné hlasy v demokratickej strane. Pomerne diplomatickým slovníkom, ale viditeľne spochybnil Bidenovú kampaň aj Barack Obama, čo je prvý afroamerický prezident, to znamená, že výrazný človek v tom demokratickom prostredí. No a vo finále si myslím, že výrazný vplyv alebo výrazný hlas v tom celom úsilí mali aj sponzory Bidenovej kampane, ktorí od nej začínali odstupovať, začínali mať problém s tým alebo začínali pochybovať, či ľudovo povedané, stávkujú na správneho koňa. Táto zmes zjavne dotlačila Joea Bidena k tomu, aby nakoniec ustúpil. Istý vplyv tam mohla mať aj tá situácia, že on dostal COVID-19 a musel sa na niekoľko dní stiahnuť do domácej karantény. Či už mal tam čas nad tým premýšľať, alebo či už si uvedomil nejakú vlastnú krehkosť svojho zdravia a svojej fyzickej schránky v tomto veku, to už špekulujeme, ale tak toto prebehlo. Ja viem, že to je sugestívna otázka, ale teda zdroje z prostredia jeho najbližších ľudí dokonca hovoria, že jeho poradcovia sa to dozvedeli iba minúty pred tým, ako to zvereň. Samozrejme, je, je to možné. Celé toto stojí a padá na neformálnych, neoficiálnych informáciách, ktoré získavajú americké médiá. Od tej katastrofálnej debaty na CNN sa okrem iného dostávali do médií aj informácie o tom, že najúžší kruh poradcov Joe'a Bidena ho udržiaval akoby v akési bubline. Je možné, že sa z, jeho, z týmu jeho poradcov stal nejaký klub pochlebovačov, hujerov, ktorí ho priebežne presviečali o tom, že je v poriadku, že je schopný, že to všetko je vlastne OK. Tak tí ľudia mali nainvestované kariéry no. svoje vlastné do toho. Isté, možno by som sa im nečudoval, <laughs> neviem, ako by som v tej situácii um, fungoval a pracoval ja, ale áno, to je, to je veľmi radikálne rozhodnutie a ten človek a celý ten tým okolo neho samozrejme mal rozbehnutú kampaň, ktorá je takmer vo finále. Samotný fakt, že Joe Biden je úradujúcim prezidentom je štatisticky jednou z výhod alebo jedným z prvých bodov, ktoré by mal prezident splňať, ak sa chce uchádzať o úspešné znovu zvolenie, Fakt, že je prezidentom, je jeho benefitom. To znamená, že to rozhodnutie sa nerodilo ľahko nielen v hlave Joea Bidena, ale aj v tom štábe, ktorý si musel pragmaticky zhodnotiť, že aké sú šance Joea Bidena na víťazstvo a aké sú šance akéhokoľvek náhradníka v prípade, že Joe Biden odstúpi. Ku kampanii a špeciálne pre, ku dôsledkom pre demokratov, aj Donalda Trumpa sa ešte dostaneme, ale teraz skúsme si zrekapitulovať, prečo vlastne Biden skončil. The, uh, with, with the COVID, Medicare, on už dlhodobo čelil pochybnostiam o tom, či je spôsobili byť prezidentom Spojených štátov. Prečo? A tým najväčším jeho nešťastím je jeho vek. Je to 81-ročný pán, ktorý jednoducho má určité chvíle, ktoré by sme za iných okolností človeku v jeho veku odpúšťali. On má niekoľko verejných lapsusov za sebou, kde hovorí od veci, kde sa stráca vo vlastných myšlienkach, kde si míli ľudí a tak ďalej. Napriek tomu do tej kampane išiel. Potom absolvoval tú slávnu alebo neslávnu debatu s Donaldom Trumpom na CNN, ktorú absolútne nezvládol. Tam sa tieto jeho lapsusy nahromadili tam sa niekoľkokrát zamotal do vlastných myšlienok, nedokázal dokončiť vety, pôsobil slabo, neisto, hovoril slabým hlasom a toto bola škoda, ktorú sa demokratickému štávu už nepodarilo napraviť. Napriek tomu, že Joe'a Bidena tlačili intenzívnejšie do médií, že bol viac viditeľný na verejnosti, on tie prešlapy opakoval, Jeden z najvýraznejších bol na samite NATO, kde ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského uviedol ako prezidenta Putina. Každý z týchto prešlapov obnovoval alebo zintenzínoval tie pochybnosti o tom, či je Joe Biden spôsobili na to, aby znova sa stal prezidentom Spojených štátov. Do toho sa pridali sponzory. Veľmi zarezonoval článok amerického herca Georgia Clooneyho v New York Times. Ak na chvíľku zabudneme na imič Georgia Clooneyho ako hollywoodského fešáčika, ten človek je veľmi vplyvný, pretože je to dlhoročný podporovateľ demokratov a má veľký vplyv na sponzorov demokratických kampaní a na ich rozhodovanie. A George Clooney verejne spochybnil Joea Bidena a jeho spôsobilosť to znamená, že od tej debaty ďalej sa tie problémy len nabalovali. Do toho prišiel atentát na Donalda Trumpa, z ktorého Trump vyšiel ako obeď, bojovník, silák, pomaly superhrdina. Presne ten Trump, ktorého jeho voliči chceli vidieť. Ten balík tých udalostí jednoducho prekročil nejakú červenú čiaru. Ak to takto rámcuješ, môžeme povedať, že po nedelnom vyhlásení Joe Bidena si demokrati vydýchli? Časť z nich určite áno, pretože tam oni mali problém okrem samotného Bidena aj s tým, že táto debata prebiehala verejne. A prebiehala verejne um, vo vystupňovanej kampani. To znamená, že nielen samotný Biden pôsobil zle, ale aj celá tá pochybnosť v tej strane o tom, či on je vôbec správny človek, tá pôsobila zle. Čo samozrejme všetci oponenti, to znamená Donald Trump a jeho, jeho okolie, dokázali využívať a dokázali ukazovať na to, že Joe Biden je jednoducho slabý a nezvláda to. Tak či tak je to ale nová situácia. Zároveň v čom si zvláštna, pretože demokrati už majú po primárkach, nie? Demokrati majú po primárkach, to je ďalšia súčasť problému, že vlastne ako vybrať nového kandidáta. Je tam jeden precedens dávno, pradávno z roku 68, keď sa, keď sa po vražde Roberta Kennedyho konal, dostaneme sa k tomu ešte to, čo sa volá otvorený snem alebo otvorená nominácia. Momentálne tá situácia je taká, že väčšina tých výrazných hlasov na čele s prezidentom Bidenom podporili ako kandidátku Kamalu Harrisovu. Nie sú všetci. Pri najmenšom Barack Obama ešte v nedelu sa vyjadrila, že by podporil skôr otvorenú súťaž o nového kandidáta. Všetko ostatné sa momentálne deje v zákulisí demokratickej strany. Tam na jednej strane Kamala Harris a jej štáb musia lobovať v tej strane a medzi tými stranickými kandidátmi, ktorí sú delegovaní na nominačný snem, tých ľudí je 4 tisíc a Bidenovým odstúpením z kampane sú to vlastne voľní delegáti. To znamená, že ľudia, ktorých už neviaže nejaký ani politický prísľub, pretože nemá, nemá ako, už nemajú za koho hlasovať. A najhoršie, čo sa môže v demokratickej strane teraz stať, je to, aby na tom sneme vznikol nejaký viditeľný rozkol. To znamená, že dovtedy oni, jednak štáb kamali Herisovej musí zapracovať na tom, aby tam tá podpora bola, aby bola solidná. A uvidíme, či sa vynorí nejaký vyzývateľ. No za, zatiaľ nie je viditeľný. Samozrejme, demokratická strana má ďalšie výrazné tváre, ale zatiaľ sa neukázal žiadny človek, ktorý by si teraz trúfol povedať, že nie je ona, ale ja. Ty si vieš predstaviť v tejto situácii, veď je pomaly august, dotvorenú súťaž, ak by musela byť kampaň, museli by byť voľby a Veľké voľby sú v novembri. Museli by to skrátiť na nejaké mini primárky alebo na nejakú vnútro súťaž. Oni nemajú šancu urobiť druhé primárky na federálnej úrovni. Um, či si to viem predstaviť, no po atentáte na Trumpa a odstúpení Joea Bidena by sme mali rozšíriť vlastnú predstavivosť ohľadom toho, čo sa môže stať v americkej politike čiže stať sa môže čokoľvek, vrátane toho, že by ten nominačný snem skončil nejakým kolosálnym malérom a vznikol by na ňom viditeľný rozkol. To by tú kampaň pochovalo. A momentálne je tá situácia taká, že sa neozval sa nejaký jediný výrazný hlas, ktorý by sa stával proti Kamale Harrisovej. Už viackrát sme spomínali Kamalu Harris a viceprezidentku Joe'a Bidena a človeka, ktorého Joe Biden podporil, ale keď sme sa tu onehda rozprávali, tak sme sa rozprávali aj o tom, že ona je snad ešte menej populárna ako on. Áno, tie jej preferencie v čase, keď Joe Biden ešte kandidoval, boli slabšie ako jeho, to je pravda. Uvidíme, čo sa s nimi stane teraz, keď sa vlastne ona dostala na prvé miesto ako už kandidátka na prezidenta. S Kamalou Harris sa ťahá taká reputácia... Um, ona Luz, už... Lúzra, viete, ona napokon ani nedokončila svoju vlastnú A, Áno, áno. Toto je, ona v roku 2020 alebo kandidovala do volieb, ktoré sa konali v roku 2020. Ona z tých primárok vypadla pomerne rýchlo, zdôvodnila to tým, že jednoducho na ne nemá peniaze. Toto je krok, ktorý sa s ňou odvtedy ťaha a plus sa s ňou ťahajú nejaké iné kontroverzie z čias, keď bola generálnou prokurátorkou štátu Kalifornia. Ďalšia vec, pre ktorú je kritizovaná, je niečo, čo by som zhodnotil ako že nevýrazná politička, nevýrazná rečníčka. Na druhej strane sú aj také informácie, že v Bielom dome sa ju snažili trošku nechať v úzadí alebo tlačiť do úzadia. Je to žena, ktorá vo svojej kariére už dokázala preraziť niekoľko sklenených stropov. Ale áno, toto je momentálne reputácia, ktorá ju sprevádza a toto je reputácia, ktorá jej možno aj bránila dostať sa ďalej, hoci už dnes je to vlastne najvyššie, historicky najvyššie postavená žena v americkej politike. Je to, ak sa nemýlim, prvá žena na poste viceprezidentky a prvá žena inej ako bielej rasy na tom poste. Opýtam sa na toho slona v miestnosti, má vôbec nejakú šancu? Ja si myslím, že má. Prečo? V prvom rade preto, že tak ako vidím ten mediálny obraz, aj tie vyjadrenia expertov, ono to tak akože na prvú dobrú pôsobí, že osviežujúco, že ten spochybňovaný a v zásade už odpísaný Joe Biden odstúpil, na jeho miesto nastupuje o dosť dynamickejšie pôsobiace kandidátka a vlastne demokratická strana sa tým striasla akože najväčšieho problému, ktorý nad ňou vysel. Ďalšia vec je, že republikánska strana a Donald Trump vlastne mali svoju kampaň nastavenú na Joe'a Bidena. Donald Trump sa týmto stal historicky najstarším kandidátom na prezidenta. Čiže Čili to, čo Biden Bidenovi, teraz bude musieť samodrážať. Tak, tak. Má 78 rokov a hoci pôsobí veľmi vitálne, ten najhorší atribút, ktorý Biden zo so sebou niesol, teraz si nesie Donald Trump. To znamená, že Kamala Harris podľa mňa má teraz o niečo väčšiu šancu osloviť nezávislých voličov, to znamená voličov, ktorí nie sú zabetónovaní demokrati alebo republikáni a ktorí tie voľby môžu rozhodnúť. Na druhej strane je to demokratka z Kalifornie, progresivistka, to znamená, že ona môže mať problém osloviť umiernenejších, stredových, konzervatívnejších voličov. Ona môže mať problém osloviť bielých mužov ako žena nie je Beloška. Toto má šancu vykompenzovať výberom viceprezidentského kandidáta. Koniec koncov Barack Obama urobil podobný manéver, keď si vybral Joea Bidena, oveľa staršieho Belocha. Čiže jasné, ona má pred sebou nejaké výzvy a vôbec teraz nie je isté, že ona tie voľby vyhrá, ale podľa mňa si demokrati zvýšili šance na to, aby tie voľby vyhrali. Ty už si čiastočne začal odpovedať na túto otázku, ale ako to zmení kampaň? Už len preto, že, ako si povedal, u Trumpa mali nastavenú antikampaň voči Bidenovi. No samozrejme, musia ju preorientovať a musia na Kamale Harrisovej nachádzať niečo, za čo ju budú kritizovať. Čo na jednej strane nebude až taký problém. Ona tým, že bola a je viceprezidentkou Joea Bidena. Keby som bol politický marketér, tak si poviem, že čokoľvek sa dá vytknúť Bidenovi a jeho administratíve sa dá vytknúť Kamale Harrisovej, pretože tam sedela vedľa neho celý čas. My tie voľby vnímame z európskej perspektívy a veľa sa hovorí o bezpečnosti, veľa sa hovorí o Ukrajine, veľa sa hovorí o NATO a medzinárodnej zaangažovanosti Spojených štátov, ale vnútri v Amerike sa oveľa viac hovorí o ekonomike a o migrácii. To sú dve témy, osobitne migrácia a zabezpečenie južnej hranice, ktoré akcentuje Donald Trump a ktoré používa ako témy v kampani aj na útoky voči Bidenovi. A teraz vlastne aj voči Kamale Harrisovej to, to, nebude problém preniesť, pretože ju Biden vlastne poveril vykonávaním svojej politiky na zabezpečenie južnej hranice. Tá politika nedosiahla žiadne, žiadne hmatateľné výsledky. Ten prílev tých migrantov sa ešte zrýchlil, napriek tomu, že Kamala Harris si urobila také diplomatické turné po štátoch Južnej Ameriky a snažila sa kvázi že obmedziť alebo zastaviť ten tok migrantov tam, kde začína. Toto výsledky neprinieslo a toto je obľúbená téma Donalda Trumpa a republikánov, čiže bez problémov sa dá očakávať, že ju rovnako účinne budú používať voči Kamale Harrisovej. Ja tú otázku položím trochu inak. Keby ty si bol republikán, ako by si tú kampaň urobila opačne? Keby si bol demokrat a v týme Kamali Harris, ako by si postavil kampaň proti Donaldovi Trumpovi? No, teraz mám vymyslieť kampaňovú stratégiu tak asi za 15 sekúnd. Čo sa týka republikánov a Donalda Trumpa, tam som to zhruba načrtol podľa mňa oni môžu zostať pri svojich témach, ktoré používajú a môžu ich efektívne používať voči Kamale Harrisovej s výnimkou toho, že je jednoducho už nie je Joe Biden, čiže ten problém toho veku a tej nejakej akože slabosti, vedchosti tam, tam nie je. Ale čo sa týka osobitne tej ochrany tej južnej hranice a tej migračnej politiky, tam si myslím, že republikáni môžu bez problémov zostať a akcentovať tú tému, pretože ich voliči na ňu počúvajú a Kamala Harris je súčasťou administratívy Joea Bidena. Čo sa týka demokratov, je to asi o niečo komplikovanejšie, ale asi by mohli z Donalda Trumpa budovať mu imidž alebo robiť z neho nejakého extrémistu alebo niečo na ten štýl. On je, on je veľmi agresívny rečník a veľmi taká polarizujúca osoba, čiže toto sa dá využívať. Je tam zaujímavý kontrast medzi tým, že Donald Trump je síce neprávoplatne, ale dnes už odsúdený zločinec vlastne. A Kamala Harris je bývalá prokurátorka, dokonca generálna prokurátorka. Otázne je, či by zvýrazňovanie tohto kontrastu demokratom pomohlo, pretože samotný rozsudok napríklad Trumpovi vôbec neuškodil, čo sa týka preferencií. Republikáni už ako združení okolo Trumpa dokonca toto dokážu využiť. Oni dokážu predať to, že Trump je obeťou nejakej justičnej mašinérie. Kto sleduje slovenské správy je to povedomé. Čiže tí ľudia, tí akože najvernejší Trumpovi stúpenci sa dokážu postaviť za ňo ako za obeť z manipulovaných procesov alebo niečo podobné. Čiže teraz si nie som istý, či toto je využiteľná téma zo strany demokratov, ale pri najmenšom ten samotný fakt, že Kamala Harris nie je Donald Trump a nie je natoľko polarizujúca, natoľko rozdelujúca, nemá za sebou spochybňovanie výsledkov volieb, útok na kongres a podobné veci, asi by som sa snažil hýbať v týchto témach a cez to útočiť na Trumpa ako na človeka, ktorý nie je spôsobilý byť prezidentom USA. Keď už sme teraz za dve minúty vybavili americkú prezidentskú kampaň, neúdež mi. Kto vyhrá? Ja už, ja už som sa tu konkrétne a tebou konkrétne nechal do tejto otázky dotlačiť raz a medzi tým sa odohrala teda jedna čierna labuť v podobe atentátu na Trumpa a teraz druhá taká polotmavá v podobe odstúpenia Joe'a Bidena. Čo je dobré poučenie aj, aj pre ľudí, ktorí toto budú počúvať, že, že ak, aká dokáže byť politika nepredvídateľná a, a vrtkavá. Pretože sme tu robili prognózy 2 dní po debate a potom, tuším, menej ako 24 hodín po atentáte. Prognozy na, tuším, 4 mesiace dopredu. Ša šanca, že to demokrati vyhrajú, sa teraz zvýšila a momentálne by som si viac stavil na nich ako na republikánov tak uvidíme napokon, toto sa dá celkom dobre overiť. O Joevi Bidenovi, o jeho historickom odstúpení, o tom, kto je Kamala Harris, som sa rozprával so zahraničným redaktorom denníka Sme, Danielom Hoďkom. Viete, ako sa hovorí slanej vode v očiach? Dovolenka. A kde je ideálna dovolenka? Na stránke dovolenka.sme.sk Vyberte si ideálnu dovolenku za konečné ceny na dovolenka.sme.sk Asi ste si už všimli, no vonku je tretia séria Dbear. Znovu je silná, znovu je skvelo zahratá a znovu vo vás môže vyvolávať silné emócie. A ak máte čo je len trochu radi jedlo a reštaurácie, je to skrátka nevyhnutnosť. Takže odporúčam. A to je na dnes všetko. Počúvali ste Dobré ráno. Denný podcast Denníka sme s Tomášom Prokopčákom. A pripomínam, že dnes vychádza aj nová epizóda podcastu Vizita. A ako vždy, Давайте на себя позар.